tak zdravím vás. Som v Taliansku a za chvíľu som na Brenneri. Samozrejme na túto kameru to natáčam všetko. Potom spravím nejaký ten film z toho. A snehu je tu. Požehnanie. Takže čas je taký, aký je. No hma, ten sa tam poletuje sneh. A takto. Teraz to ide celkom dobre. Pred chvíľou sme krokom išli hore. A mám to ešte necelých 5 km. Na ten vlastne priesmyk hore. No ešte by aj mi to spadlo, naše nevadí. Musím umyť okno, lebo pred chvíľou tuto, pred nami ide sypač soli, lebo padalo. Minus 2 je len, ako není nejaký veľký mráz. A hádže to na sklo predo mnou kamion, čo ide. Nejaká kaplnka. Ale tu je tiež dobre snehu na streche. Muselo dobre snežiť. Bol som včera pri Verone nakladať. A ma naložili a nesem to niekde pri Salzburg. Tak ma navigácia poslala tade to a som to udobril aj s dispečerom, že tade to mám ísť, áno. Takže dobre. A spal som v Lozáne, lebo na tej 22, na tejto 22 hrdzavej diaľnici nebolo voľné miesto ani na jednom parkovisku, na všetkých som bol vonku. A v tom Lozáne som poznal tú industriálnu zónu, že tam sa dá stáť, lebo som tam asi 3 roky dozadu bol vykladať. A nemýlil som sa, dalo sa tam stáť, takže super. Už to chce natočiť túto. Už nechám aj túto kameru zapnutú. A hore si urobím prestávku. Potom, lebo a však tu už je, jak som aj minule bol. Túto. Tak už som hore. Takže ideme von. Musím aj tak zapísať. Toto. Aj časy, aj kilometre a ideme von. Na parkovisko. Tuto a tam sa nedá ísť s nákladnými, takže musíme tady to rovno. Je nejaké múzeum. Ale to je asi zavreté teraz. Je nejaké múzeum, no. Takže kade teraz môžeme ísť? Tuto? Kúkajte, koľko snehu je. Títo dementi, keby to nestali, tak to šeli ako. No, tu to musíme nacúvať. Aha. No jak odtiaľto vyjdeme?
Tak, no táto by ideme. To bude sranda, no. No, tak takto sa mi podarilo. Tuto som sa otočil. Takto sa mi sem podarilo nazúvať. Odmehnem si a za chvíľu pokračujeme. No tak som tu. Vnútri, v múzeu. A to takéto múzeum. Ege Brennero. Snehu tu je riadne. To sú nabíjace stanice pre elektro. No a ideme pomaličky. Prejedeme hranice. Bo ešte som v Zaliansku. Hore je volačo. Asi funguje za normálneho. Tesla. Je tu sa zase musím zvrtnúť a tady je to.
tam sa otáča na tom konci. Dobre, pokračujem. Jazdy. No tak už v Rakúsku. Teraz prešli hranice. A už pôjdeme dole z Brennera. Tu je parkovisko pekné. Aha, od 8 do 5 sa nedá, tuším, toto Brennero prechádzať. Je tu 60-ka a vyzerá, že tu to bude už krajšie z rakúskej strany. No, len tam sú pekné tie kopce. Mraky sú tuto, kopec a mraky. Jak som tu bol v novembri, tak bol krajší výhľad. Ale dobre, furt. Tento tu pôjde 60 zase. Gartner. Budeš ticho. No toto zase je 40-ka. Na 7,5 tony. Kde tam bola? Krásne, krásne. Keď som tu bol, tu bolo lepšie výhľady boli, ale nebolo tu toľko snehu. Taký poprašok bol. Ešte 6% klesanie, 3 km. Ojoj, ale tam sa voľa čo objavilo vzadu, nejaké kopce. Nejaké Alpy. A tam objavili. Je dole nejaký kostol, dvojvežový, pekný.
Ale toto je paráda. Parkovisko Európa Brücke. Teraz bude Európa Brücke. Teraz bude most Európy. Sa mi zdá. Abo toto je ono. Tak mi začne. Je určené, že kde treba ísť, tuto môžu len nákladné autá a autobusy. Ne, že môžu, tuto musia. A osobné nemôžu. €10 sa platí za prejazd. Pekná panoráma, pekná. Štubajer Glečer, štubajský ľadovec. Tady sa ide na Štubajského údolia, Štubajtál. Európa Brücke, toto je európsky tunel. Tunel, európsky most. Most Európy. Vysko je dobrý, na vode vidieť.
A za chvíľu klesneme do Innsbrucku. A potom už to pôjde. Potom už to pôjde, nudná diaľnica. Na hranice, prikup v tajne, jak som aj minule išiel. Takže to má to videu. Je stále 40-ka. Garmin 60. Garmin Spartenkirchen. To je tiež pekné mestečko. Brzdiace zariadenie, keby Olado potreboval, by mu zlyhali brzdy, toto môže nabehnúť. Toto zastaví. Ale ja brzdím motorovkou, ako počujete, a motor to pekne brzdí, takže je to poriadečku všetko. Tým šetríš aj brzdové kotúče, aj obloženia. Doštičky. Takže... Nám len vlastne zadal na tempomat 40 a ono ma to drží. Ale predo mnou ide auto aj tak 40, takže drží tých 25 metrov vzdialenosť. Keď idem rýchlejšie, tak je tam väčšia vzdialenosť, samozrejme. Trénero za nami. Bregenz, Garmisch, na Švajc. Na Salzburg. Ja pôjde na Salzburg. A cez Nemecko, samozrejme. Kúsok. Rovno pôjdeme. Ešte umieme okno teda. To tak vedel zabrzdiť niektorí, že až to není pekné. Čele sedí na rytíke, nevie jazdiť. Alebo doma. No, tu už je Innsbruck. Že to som vám aj minule točil. Je Innsbruck dole. Hlavné mesto Tyrolska. Innsbruck. And I know and I know and I know I'm right now. We can change.